Čaute, zdravo, zavtedy vítajte u mňa videa. Dneska to bude video, taký tutoriál, ako získať zadara oblečenie na Robloxu. Ale funguje to iba pre BC, to je Builders Club, funguje to preto a musíte si ho kúpiť nejaký za $4 alebo $5. Čiže ja neviem, teraz sú to eurá alebo doláre, teraz neviem. A dneska bude tutoriál, ako získať zadara pants alebo sheer, takže tričko alebo gate alebo niečo také podobné. Takže ideme na to. Budeme potrebovať Roblox, takže potom sa vrhneme na jednu stránku. Musíte mať tento BBC Builders Club, hej? Tak. Tu dáme sheer, dáme clothing, sheer, hej? A teraz si tu vyberieme, aké tričko dáme si. Napríklad ja si chcem dať, to je jedno, Blue Adidas. Napríklad také krátke tričko by sa hodilo. Napríklad, čo by sme si dali? Nie je to žiadny hack, je to taký glitch. Tak napríklad tento grey, napríklad aj tento. Ide vidieť. A ideme na to. Takže tuto dáme, to si skopírujeme. Hore máte URL, akože adresu. A keď ste si vybrali tú stránku, takže tu napríklad máte tu 5. A o jedno minus dáte, o jeden preč dáte, napríklad keď tam máte 5, dáte tam 4, napríklad keď tam máte 3, dáte tam preč 3, dáte tam 2. A ja tam mám 9, tak dám o 1 minus 8, hej? Takto. A máme to tu, hej? A teraz, keď sme na tej stránke, no, čo sme si dali, ten glitch, a ešte to nie je všetko. Toto si skopírujeme, keď sa a poďme na túto stránku, popise videa bude, hej? A takže tu dáme takýto znak, neviem, jak sa povie. Tu dáme toto, tu dáme to idečko, čo sme si skopírovali a teda máme husy. Pravým klikneme na tento obrázok a dáme uložniť obrázok ako. Dáme si na pracovnú plochu, tu takto to necháme, dáme uložiť. A máme to tu. Tak, teraz pôjdeme do Develop. To môžeme vypnúť. Pôjdeme do Develop, dáme Shirt. Vidíte, už tu mám nejaké, ale to sa mi nenačítalo, tak to môžem vymazať. No to potom vymažem. Tak, tu dáme prehľadávať ten image, čo sme si stiahli. Tak napríklad toto, dáme tu krátke tricko. Tak, napríklad tricko, dáme upload. Teraz sa nám to bude uploadovať. Tak, shirt. Že úspešne je tam to tričko. A teraz poďme tu vľavo, máme avatar, dáme avatar, tu máme nejaké menu a dáme avatar. Dáme to shirt a tu je to krátke tričko. Tak, počkáme, tak, gear. Máme tu naše tričko. Tak to vyzerá, hej? Takže funguje to, je to glitch nejaký, ktoré ma nepojdu, tak skúšajte, oka. Takže ešte vám tu ukážem napríklad, že tu máte takéto číslo a máte tu napríklad 8. Tak dáte o minus 1, akože dáte menej 1 a máte 7 a na to vás presunie, a keď napríklad máte 6, tak dáme 5 a tak vždy o 1 menej. Tu zmážete číslo a dáte o 1 menej a dám 4. Ale takto. Takže ak sa vám pomohlo, dajte like, odber, všetko čo je na YouTube.
komu by to nefungovalo, pridajte si ma na Steame, to mám v popise videa, nezabudnite ten popísek videa pozerať, komu to nepôjde. Takže zdravím z a čau.